Kde byste dneska viděl ten hlavní zlom toho zápasu? Já si myslím, že takto sa nebojí o záchranu a ja som si to akože sklamaný, lebo dneska môžem pogratulovať Olomoucu k tomu, že vyhrá zaslúžene, lebo to, že sme si boli pred zápasom, sme nesplnili a proste prehrali nás na plnej čiare, takže sme z toho samozrejme, je to už za nami, ale čo už, no, sme z toho smutní. Tak do 35. minuty to bylo bez gólu 0-0, pak vlastně dvakrát oni dali dost jednodušší toho góla, tak myslíš si to nějak jako pamatujete, nebo jak by si to dalo popsat, protože to byly opravdu fatální chyby, co se staly? Tak ano, byly to chyby a potom dá se povedat, že vyzeráme vzadu jako nechci nadávat, ale prostě, když někdo povede, že se prahlo 0-4, tak prostě spolu útočíme a spolu bráníme, hej. Takže to, že je výsledek 0-4, tak to je výsledek celého mužstva a takto se prostě, takto nemůžeme hrát, prostě musíme si uvedomiť každý jeden z nás, že o čo hráme a hráme o prvú ligu, takže neviem, či tí chalani chcú hrať druhú ligu, lebo ja nie, takže ja dúfam, že si to všetci uvedomujú. Bo jak to ako v tej druhej poli už to bolo třeba trochu psychicky, pak tie ďalšie dva góly na konci samozrejme ste dostali. Tak, dobre, akože snažili sme sa hrať tú našu druhom polčase, lenže treba myslieť aj na to, že treba aj brániť, nielen útočiť a útočiť. Lebo proste ako útok sa začína od obrany a obrana sa začína od útoku, takže to jeden za druhého, čiže toto tu chýbalo. Samozrejme, nechcem akože rozoberať úplne detaily, lebo proste teraz som samozrejme trošku frustrovaný, mrzí ma tá prehra, nielen mňa, určite každého, takže je to už za nami a už sa to už je to minulosť. Doma máte příště Karvinou, tak tohle už jsou pak zápasy samozřejmě, včetně toho dnešního, to bylo jako, kde se láme chleba? Máme každý zápas těžký.